Dobrý deň. Rád by som vám povedal na úvod zo pár slov o liečivých hubách. Z historických skúseností starých východných civilizácií, prevažne Japonska, Číny, Korei a Indie, liečivé huby používali starí tradiční liečitelia pre svojich cisárov a najváženejších ľudí z cisárskeho dvora. Používali ich pre zdravú dlhovekosť a nesmrteľnosť. Pokiaľ bol cisár chorý, dal svojho lekára sťať. Čiže títo lekári boli veľmi dobre motivovaní, aby udržiavali cisára v stálej rovnováhe, zdraví a harmonii. V súčasnosti vedci objavujú nové a nové látky ukryté v liečivých hubách, ktoré sa snažia využívať a aplikovať vo farmaceutickom priemysle. Každý sme iný a jedinečný originál. Nenájdete na svete dvoch rovnakých ľudí, takže aj každý liek a terapia bude na nás inak pôsobiť. Stav a vývoj nášho zdravotného stavu je individuálny. Organizmus každého jedinca je inteligentný. Dokáže si z hub vybrať to, čo najviac potrebuje. Každá liečivá huba má svoje zameranie účinku, pôsobia ako na podporu prevencie, tak sa uplatnia aj pri chronických a civilizačných ochoreniach a pri ťažkých ochoreniach, kde západná medicína zlyháva a nevie si dať rady. Svojou komplexnosťou nájdu uplatnenie u každého z nás. Dôležité je počúvať svoje telo a zistiť, ktorá huba a na čo nám najviac a najlepšie pomáha. Huby fungujú, nemajú žiadne vedľajšie účinky, umocňujú účinnosť západných liečiv. Pre viacej informácií si môžete stiahnuť knihu o liečivých hubách na stránke liečivehuby.sk. Taktiež sa môžete zapojiť do diskusie na facebookovej stránke Ako žiť zdravo, budeme radi. A kto si chce pozrieť viac videí, nájde ich na našom YouTube kanáli youtube.com/liečivehuby. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.